Así. Milí priatelia, nikdy sa nedajte ovplyvňovať ľuďmi, ktorí neveria na koronavírus ani nič podobné. Živým príkladom COVID-19 som ja. Dnes ma berie sanitka do nemocnice, pretože moje dýchanie sa veľmi, veľmi, veľmi zhoršilo. A je vážny stav, kedy ide pre mňa sanitka a odváža ma na infekčné oddelenie. Ja by som bol veľmi rád, keby ste ľudí, ktorí neveria a myslia si, že koronavírus je len chrypôčka, začali konečne posielať do zadku, pretože to nie je pravda. A viete, čo je najhoršie? Najhoršie je, že nevinní ľudia na to doplácajú. Ja neviem, ako dopadnem, ale chcel som vám to povedať. Nedajte sa ovplyvňovať, chráňte sa, noste rúška a serte na nich. Oni, keď nechcú nosiť rúška, dezinfikujte sa a takéto veci, tak nech nenosia. Vy noste aj rúška, aj všetko, lebo vidíte, že to je, môže dopadnúť takto. A to som ja, človek, ktorý nikdy nebol človek, ktorý by podceňoval koronavírus a jeho dôsledky. Držte mi správcu, pokiaľ možno sílu, ach, vôbec ešte nejaká sila bude. Ahojte, držte mi palce.